Použite vysokokvalitnú čokoládu s obsahom kaká aspoň 70%, pretože od jej chuti závisí celkový výsledok vášho dezertu. Umiestnite misku s čokoládou nad hrniec s horúcou vodou a jemne miešajte, aby sa čokoláda pomaly rozpúšťala bez spálenia. Pistácie rozmixujte na jemnú pastu, zmiešajte ich s trochou kondenzovaného mlieka a získajte hladkú, ale bohatú plnku. Formy jemne vytrite olejom alebo maslom, aby ste zabezpečili ľahké vyberanie hotovej čokolády. Nalejte prvú tenkú vrstvu roztopenej čokolády do foriem, poklepte ich, aby sa odstránili bubliny a nechajte ju mierne stuhnúť. Lyžičkou opatrne vložte plnku do stredu každej formy a dbajte, aby sa nedotýkala okrajov. Nalejte roztopenú čokoládu na plnku tak, aby ju celú zakryla a opäť poklepte formu, aby sa vytlačili zvyšné vzduchové bubliny. Formy umiestnite do chladničky a nechajte ich stúhnúť aspoň 2 hodiny, aby čokoláda získala správnu konzistenciu. Hotové čokolády môžete zabaliť do štýlových obalov a podarovať ako luxusný darček, alebo si ich jednoducho užiť s blízkymi.